Microphone check, 1, 2. Microphone check, 1, 2. I'm smoking over, feeling virtual. Yeah, uh-huh. Veľa vezme, no aj veľa dá. Z jednej strany veľmi dobrá, z druhej strany veľmi zlá. Rukami mi prešlo za ten čas už ozaj veľa dát. V tomto svete príde málo kedy pravý kamarát. Zažil som tam veľa zážitkov, no aj veľa zlá. Vyhrabať sa z ulice, tak to je beh na dlhú tráť. Jedni by ti chceli dávať, druhí by ti chceli brať. Keď si im nadával spoza rohu, tak sa radšej strať. A to čo dávajú ti radšej nechaj tak. Ulica je zákerná ako natiahnutý prág. Otravené ovocie môže ti kadekto dať. Každý jeden chlapec bytovky chce drogy predávať a nadávať na fízlov. Jedená rutina, ACAB 1, 3, 1, 2 usnad rutina. Chlapci takí tvrdí, že až ma to dojíma, že keď príde nejaký problém, tak volajú ocina. Deti z ulice, matky doma v alkohole, vystavený problémom, zostali len tváre holé. Oddanosť pre drogy, štátne zariadenia, psychiatrie. Tí, čo sme z ulice, často ťažko sa nám žije. Ulica nechala jazvy na tele aj na duši. To, čo zajtra zomelie, sa ešte nikto netuší. Ulica, tvoj tichý spánok zatiaľ ešte neruší. Zrazu iba tichá rana na veky ťa zahluší. Ulicu pokrývajú tie panelové domy, medzi partiami padajú tie blesky hromy. Konfidenti pred ranami sa tu neschováte. To, čo ste spôsobili, to už neurovnáte. Všetky tie trápenia sú ukryté tam. Ulica bola pre mňa ako môj svätý chrám. Aj ma pohľadila, no tiež stalo sa, že hodila na mňa ten najťažší trám. Pochádzam z ulice presne tak ako aj ty, len s tým rozdielom, že ja som sa odvážil v istej tmy. Aj keď nepochádzaš z ulice, určite poznáš dni, keď máš chuť ľuďom povedať všetko, čo máš na srdci. Yeah.